štvrtú nedeľu adventnú v chráme Božom. Adventná doba sa pomaličky chýli ku svojmu koncu a stojíme na prahu najkrajších a najmilších vianočných sviatkov. Verím, že ich prežijete požehnaní a s radosťou, a keďže ja si sám nebudem môcť byť už do tej doby, tak vám tiež poprajem, aby naozaj tá Božia láska zostávala vo vašich srdciach. Teraz začneme slúžiť Božie, tak ako je obyčaj pred spevom, u Ježiši tvoje vtelenie. Thank you.
na dvere našich srdc. A my ťa s radosťou čakáme i privítať chceme ako svojho spasiteľa. Prosíme ťa, Pane, príď k nám, buď našim vzácnym hosťom a buď aj hostiteľom v chráme, v príbytkoch i v srdci každého z nás. Daj sa nám v Tebe radovať svetou radosťou už tu v časnosti a priveď nás svojim časom i do nebeskej radosti od Tvojho Otca nám pripravenej. Pre svoje hriechy sme nehodní takej milosti, ale, Pane, nezavrhni naše prosby pre svoje zásluhy a pre čest a slávu svojho mena, požehnaného na veky.
napísal evanista Ján v prvej kapitole. A toto je svedectvo Jánovo, keď Židia z Jeruzalema poslali k nemu kňazov a levítov, aby sa ho spýtali, kto si ty. Vyznal a nezaprel, a vyznal, ja nie som Kristus. I spýtali sa ho, čo teda? Si Eliáš, povedal, nie som. Či si prorok, odpovedal, nie. Povedali mu teda, tak to si, aby sme dali odpoveď tým, ktorí nás poslali. Čo hovoríš sám o sebe? A on povedal, ja som hlas volajúceho na púšti. Vyrovnávajte cestu Pánovi, ako povedal prorok Izaiáš. A poslovia boli s farizejom, opýtali sa ho teda. A tak prečo krstíš, keď nie si Kristus, ani Eliáš, ani prorok? Ján im povedal, ja krstím vodou, ale medzi vami stojí ten, ktorého vy neznáte, ten, čo prichádza po mne, a ja nie som hoden rozviazať mu remienky na obuvi. Toto zastalo v Betánii za Jordánom, kde Ján krstil.
ožil Kriste v meste Betléme, aby si hľadal dierky v rieku zomrené. Všetci ti, Pane, vrele ďakujeme za spásu, ktorú všetkým prinášaš. Prosíme, vstúp nám srdcia pokorné a raz nás všetkých z lásky spás. Amen. Tu si počujem slovo v karte, také sestri a bratia, spoločne si vypočujeme slova písma svätého, ktoré budú predmetom nášho dnešného spoločného uvažovania a ktoré máme zapísané v Evanjeliu podľa Lukáša v 1. kapitole, po veršoch 26. až 33., kde čítame tieto slova. Potom v 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta Nazareta k panne, zasnúbené s mužom, ktorý sa menoval Jozef a bol z domu Dávidovho. Panna sa volala Mária. Keď anjel vošiel k nej, povedal: buď pozdravená milosťou obdarená, Pán s tebou, blahoslavená medzi ženami. Ona zarazená jeho rečou premýšľala, aký to pozdrav. Ale anjel jej povedal: neboj sa, Mária, lebo si našla milosť u Boha. A jedna počneš, porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Bude veľký, synom najvyššieho sa bude volať. A Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Bude kráľovať nad domom Jákobovým naveky. A jeho kráľovstvu nebude konca. To sú slova nášho prečítaného textu. Drahí bratia a drahé sestry, Kristi Páne. Advent na doba vrcholí. Stojíme pred dverou Vianoc. Žijeme v očakávaní. Už o dva dni sa zvyku rodiny okolo štedrovečerného stola. Všetci ľudia dobrej vôle sa tešia na tieto chvíle. Tak ako sa v očakávaní napriek všetkým starostiam a ťažkostiam teší hĺbke srdca nádejná matka, že si bude môcť preminúť do naručia svoje milované dieťa, tak aj všetci ľudia dobrej vôle sa tešia nielen na blížiace sviatky porozumenia, lásky a pokoja, ale v hĺbke duše každého normálneho mysliaceho človeka sa pozýva stále zretelnejšie služba po niekom, kto by priniesol a spôsobil celej ľudskej rodine život trvalého pokoja a radosti. O naplnení tohto dávneho Božieho zastúpenia nám hovorí prečítané evanjelium. Z neho sa dozvedáme, že na oznamovanie svojich záverov a rozhodnutí používa Pán Boh svojich poslov. Dôležité je, aby sme ich posolstvo nielen vypočuli, ale s dôverou a pokorou prijali, uverili mu a v celom ďalšom živote sa ním riadili. Svedectvá starej i novej zmluvy nám na mnohých miestach potvrdzujú, ako si Pán Boh na oznamovanie a zverejňovanie svojej vôle, ktorá vždy smerovala do ľudstva, vyvoľoval, povolával a vysielal svojich poslov. Ich úlohou bolo oboznamovať ľudí s Božími rozhodnutiami a upozorňovať ich na Božiu vševládnosť a vyvýšenosť. V tom je ich význam od prvopočiatkov až do konca vekov. Nie sú na svete preto, aby ľudia zvelebovali, ale naopak, aby viedli ľudí k velebeniu Pána Boha a k poslušnosti voči jeho vôli. Tak tomu bolo v prípade pravca Abrahama, keď mu Boží poslovia prinášali radostnú zvesť, že aj napriek svojej starobe sa dožije syn. Tak tomu bolo aj v prípade Lóta, keď zásluhou zachraňujúcej zvesti Božích poslov dostal darmo možnosť uniknúť hroziacej skaze. Rovnako Niniučania boli ušetrení nešťastia vďaka tomu, že im Pán Boh poslal Jonáša.
samotnom synovi najvyššieho, Pánovi Ježišovi. Tou vyvolenou nádobou, do ktorej bol vložený ten najväčší poklad, aký mohol ľudstvo dostať, bola obyčajná žena, ktorej sa dostalo zvláštnej Božej milosti, bez akýchkoľvek zástup alebo hodností. V súvislosti nás s nadchádzajúcimi Vianocami sa v Nedelej menu všade spomínať. Ide o Nazaretskú Máriu. Aj keď ju v našej evanjelickej cirkvi nezbožňujeme a nemá u nás zvláštny kult, máme ju v plnej úcte. Lebo neskôr nepatrí k veľkým poslanám adventu. Aj ju si najprv Pán Boh na jej zvláštne poslanie pripravoval, keď oslovil prostredníctvom svojho posla anjela Gabriela. Pán Boh na oznamovanie svojej vôle dodnes používa svojich poslov. A nie sú to iba poslovia, ktorí prinášajú a zvestujú Božie slovo. On má celý nepreberný register možností a spôsobov, ktorými oslovuje a navštevuje ľudí, aby ich upozorňoval na seba a na svoju vôľu. Pre pokorných stačí v tichosti chrámu jeho rozsievané slovo. Kým inými musí nieraz zatriasť, aby si uvedomili svoju malosť, nehodnosť a závislosť od jeho milosti. Aká bola prvá reakcia Márie na zvláštny dotyk s Božým posolstvom? Prekvapenie, zarazenie a údiv, že práve jej patrí toto zvláštne posolstvo. Že práve ona sa stala predmetom ničím nezaslúženej Božej milosti. Cieľom tejto milosti však nikdy nie je uviezdný do strany. Ale Antonický novým obsahom radostného očakávania, novej radosti a nového života. Veď ten, ktorého počne Mária a porodí, bude sa volať synom najvyššieho. V ňom budú sústredené všetky najvyššie Božie zasľúbenia a nádeje ľudstva. V ňom príde záchrana a spása. Bude sa volať Ježiš. A ty mu dáš seba k dispozícii. Božia milosť si ťa vyvolila, aby si pokorne prijala a v sebe nosila Ježiša, ktorý bude kráľovať nad tomu Jákobovi na veky a jeho kráľovstvu nebude konca. Pri jeho pôvode sám Boh urobil výnimku v zákonoch, ktoré dal v prírode pri rodení a pokračovaní života. Pretrháva reťaz dedičného hriechu, syn sa narodí z Pány. Čo na Mária zostáva krásnym príkladom? Je to skutočnosť, že si toto posolstvo nielen vypočula, ale to s pokorou a dôverou prijala, uverila. Nespievala sa Božej vôli, aj keď si musela uvedomiť, že sa nájdu ľudia, ktorí to nepochopia, budú ju znevažovať, ohovárať i odsudzovať. Ona sa však nezávisle od mienky ľudí podriadila Božiu vôli a pokorne vyznávala. Som služobníka Pánova. Staň sa mi podľa tvojho slova. Blahoslavená Mária, že tak urobila. Blahoslavený každý, kto sa pokorne podriaduje Božiu vôli. Vieme, že život každého človeka je jedinečný a neopakovateľný. Každý sme niečo iný. Každý žijeme svoj vlastný život, ktorý nemôže nikto počiť za nás. Máme rôzne hrivny, dary či schopnosti. Máme svoje aktíva i pasíva. Máme svoje starosti, biedy, ale radosti a nádej. Ale máme všetci aj veľa spoločného. Túžby a nádej po lepšom, pokojnejšom, spravodlivejšom a krajšom živote medzi ľuďmi i národami. Celé ľudstvo prežíva dnes svoj advent. Dobu očakávania záchrany a spásy. A nie dobu
ničenia slz, skazia zlých vzťahov bolo už dosť. Máš priveľmi. Ľudia dužia po takom živote, kde by prestali nepriateľstva, sluba, nenávist a nedovolené. A kde by konečne nastal život vôvery vzájemnej úcty a práce. Predsa táto možnosť existuje. Boj ju dal svetu práve v Pánu Ježišovi. Ponechávajú všetkým celým ľudstvom. Chce do nášho života vstúpiť. A to cez svoje slovo, ako aj cez sviatosť. Jeho duch sa uchádza aj po príbytok nášho srdca. Chce byť aj v nás. Aby nás i cez nás zapaloval a šíril nový život. Cez nás použiť ako svoj nástroj. Nie preto, že by sme si to nejako zaslúžili, ale preto, že sme aj my našli milosť u Pána. Preto by malo aj z nášho srdca, aj z našich úst zaznie, čo zaznelo z úst Márii. Som služobnica Pánova. Staň sa mi podľa tvojho slova. Dať sa mu v pokore k dispozícii. Nosiť ho v srdce. Nie rúhať sa mu, ale ho chváliť a vzývať modlitbami, či už v chráme, alebo doma. Nie hanbiť sa za neho, ale sa k nemu priznávať a vyznávať. Veď za život lásky, vernosti, úprimnosti a bratstva, za život pomoci blížnym, ako nás to omúčil, sa netreba hanbiť. Hanba patrí tým, ktorý šíria nepriateľstvo, nedôveru, nepokoj a nenávisť. Ak má mať naše očakávanie pokojných, radostných a požehnaných Vianoc i celého nášho ďalšieho života reálne predpoklady, treba aj nám posolstvo Božieho slova nielen počúvať, ale ho s pokorou a dôverou prijať. Uveriť mu a podľa neho sa v živote prijaviť. Amen. Teraz sa spomeňme pred Vládu Božú a do našich spoločných modlitieb uzavrime Bohu známu rodinu, ktorá si v tieto dni pripomína nedožité z té narodiny svojho drahého Otca a svojho Otca. Prosíme taktiež modlitme nebeského Otca aj za Bohu známu sestru, ktorá sa nachádza v chorobe, a prosíme nebeského Pána, aby je tam skoré uzdravenia. Ďalej uzavrieme do našich prosieb pozostalú rodinu po Miroslavovi Važákovi, ktorá si pripomína prvé výročie umrtia svojho drahého Otca, starého Otca a príbuzného. Taktiež sa pomôžeme za pozostalú rodinu po Štefanovi Búževkovi z Lúk, ktorá si pripomína 10. výročie umrtia svojho drahého Otca, starého Otca a 20. výročie smrti svojej drahej matky a starej matky Zuzany Búževkovej. V duchu a v pravde, takto so všetkými týmito rodinami Pánu uvolíme. Dobrotivý a milostivý nebeský Otče, oslavujeme ťa, že si v plnosti času poslal svojho Syna Ježiša Krista, aby zachránil tento svet a v ňom aj nás. Ďakujeme ti, že nám túto radostnú zväz znovu oznamuješ vo svojom svetom slove, aby sme v advente milosti nezabúdali aj na jeho príchod v moci a sláve. Koľkokrát si sa k nám už takto prihováral, ale my sme nedbali na tvoje napomenutia. Vo viere a nádeji, keď sa zmiluješ nad tajúcimi viedkami, prosíme ťa, odpusť nám a priprav naše srdce i mysle na prijatie tvojho Syna a nášho Spasiteľa. Daj nám svojho Svätého Ducha, aby sme mohli žiť tak, ako sa patrí na deti svetla a v pravej viere vytrvať až do konca. Skloň sa tam všetkým, k našim rodinám,
nášmu zboru, našej cirkvi a celému kresťanstvu. Konečne nám popraje z milosti prísť do večernej slávy a radosti, kde viera bude videný a nádej spasenie. Všemohúci Bože, prichádzame k Tebe v ťažkom dráve, nejakou nášmu Otcovi a prosíme ťa, vypočuj našu prosbu, ako si zaslúbil. Ty si riekol, zíraj na ten slúženie, vytrhnem ťa a Ty ma budeš posadzovať. Pre tento tvojstvo prichádzame k Tebe a prosíme o pomoc a potešenie pre našu spolusestru, ktorá sa nachádza v úzkosti a bolesti. Pomôže jej Otče, žehnaj záchodku lekárov a neodpúšťaj ju v trápom pre svojho Syna Ježiša Krista a spôsob, aby sa čím skôr uzdravila a mohla byť so svojimi najbližšími. Drahý náš nebeský Pane, a prosíme, zostaňme na všetko s tými, ktorí najviac potrebujú Tvoje pomoci a potešenia. Prihovor sa k rodinám, ktoré si v tieto dni pripomínajú odchody svojich blízkych a drahých. V túto chvíľku sa Ti prišli do duchu poďakovať za všetku lásku, ktorú si mi preukázala v skrze najbližších počas spoločných rokov života, kým si ich povolal k sebe, Pane. My ťa s pokorou príjmame, lebo vieme, že všetci sa nás poberieme. Daj im tichého odpočinutia a nás ostatných nauč tak žiť, aby sme raz mohli prísť k Tebe do zasľúbenej večnej slávy. Smutiacich poteš a dávaj im nových síl, aby až do konca dobrý bol bojovali, kde ich dokonali, vieru a čisté svedomie zachovali. Otče Sirov, tešiteľu opustených posielali, pomôž smutným pri spomienke, keď si dal byť horký kalich. Poteš svojim slovom svetým, čo i ťažké rady volí, že tých, čo sa rady majú, ani tá smrť nerozvojí. Skloň sa zvýšim, Pane drahý, za tento tichý chvíľu. Poslúž sa zjeho šialeným prvým sírom chváľky milé. Žehnaj dom, žehnaj i nám dotiaľ praješ zemský púti. Potom mieni príjme nás k sebe, kde nás nič viac nerozsúdi. Amen. A spoločne sa pomodlíme na ľudku Pánu. Otče náš, ktorý si v nebesie, posved sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. Neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, chcem vás poznámiť, že štedrovečné sľuby Božie budú v útorok o 15. hodine v zbore a o 17. hodine v zárieči. Dnes popoludní o 13.30 sa uskutočnia neškodné služby Božie na lúkach v kultúrnom dome a o 15. hodine vo výdrnej zmyslivom stredisku Nádej. Po nich bude podľa záujmu prislúžená aj večera Pánova. Z tých pár, ktorí ste si minulú nedelu objednali knihy, môžete si ich vyzdvihnúť pri stojníku s literatúrou. Rovnako je tam možné si zakúpiť decembrové číslo časopisu Evangelický východ v cene 1,5 eura. Chcem vám dať do pozornosti aj kvalitnú knihu Kristovci, ktorá je svedectvom viacerých osobností do spoločenského života na Slovensku z rôznych cirkví o ich viere v Boha. Cena je 13 eur. Dnešná ofera je určená pre detskú besiedku.
kázni a požehnaní vystúpi vokol nádeje. Nachádzajú sa ešte tie zážitovia, ktorí z lásky priniesli svoj dar. Bohuznáma rodina pri spomienke na nedožité ste narodiny svojho otca a starého otca obetovala na cirkev 55 eur. Pozostalá rodina po Miroslavu Bažiakovi pri prvom výročí úmrtia svojho starého otca a starého otca obetovala na cirkev 50 eur. Pozostalá rodina po Štefanovi a Zuzane Bužiakovi obetovali na cirkev 40 eur. Nech si pán Boh obľúbi tieto darovanie všetkým darcom i lásku, odmeniu svojim požehnaním. A teraz príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého je a zostáva so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, ja sa vám chcem prihovoriť za nás mladých. Možno ste niektorí z vás postreli, že dve nedele v mesiaci vždy sa tu stretávame a mne až dneska, keď sme tu sedeli na pardo, že sa blíži prvé výročie, kedy naše nemecké kamarátky Mona s Lenou založili s ďalšími ľuďmi tento spevokol. A dali mu názov Zbor bez mena. Pravda je taká, že do dnešného dňa sme našmu zboru neprišli na meno, ale asi nie je ani podstatné. Podstatná je tá zvesť, ktorú vám chceme dnes zvestovať o milosti, ktorú nám dal Kristus.
Požehnané na veky.
Thank you.
tej služby Božej sa skončili. Podaj